Čo som dnes jedla na výlete, ako niekto, kto sa momentálne snaží schudnúť 10 kg. Išli sme na huby, ale nevstávali sme ráno, takže sme vyrazili po obede. Do obeda som si ešte dala proteín, dala som si do neho ešte špenát, aby to bolo výživnejšie. Vyšlo mi toho viac, ako sa zmestilo do toho mixeru, ale vypila som to celé. Tu vám už ukazujem zábery z lesa. Bolo hrybov fakt strašne veľa, takže ak máte radi huby, tak choďte teraz. Je tam toho fakt veľa, dokonca som našla aj ja 10 hríbov, čo nie som absolútne žiadny hubár, len tak chodím na prechádzku. Ale keď ich tam bolo takto veľa, tak to dokonca bavilo aj mňa. Boli na každom kroku. V lese som jedla čučoriedky, potom sme išli domov, ja som zabudla natočiť, čo som jedla v aute. Zobrala som si so sebou syr, kefír, chlieb, broskyne, čo som ešte mala doma, to som vzala a len som to všetko nahádzala do tašky. Ani ma nenapadlo, že by som to mala natočiť, lebo som si myslela, že to je tak reálny život, že na čo to budem natáčať, ale teraz viem, že mohla som to natočiť, lebo je to reálny život. Prišli sme domov a čo sme mali? Samozrejme hubovú omačku. To sa musí hneď, ako príde s hubou. To je takýto dnešný výletový deň. Myslím si, že veľmi úspešný. Pre mňa bolo veľmi úspešný. Majte sa krásne, ahoj.